Po dlhých hodinách oddychu som sa stále cítil bez energie, únava ma chytila vždy, keď som sa snažila k niečomu odhodlať. Začal som priberať a mal som vyberavé stravovacie návyky, krče vždy, keď som potreboval ísť na záchod, aj keď som si dobre čistil jazyk, povlak na jazyku, svrbenie a začervenanie sa mi vždy objavili po celom tele a vždy som sa snažil vyriešiť každý z týchto problémov. Izolovan a forma. Až jedného dňa mi špecialista odporúčil Germivir a povedal mi, že celý tento súbor symptómov možno liečiť jediným spôsobom. Ak ste zažili jeden alebo niektoré z týchto príznakov, môžete byť infikovaní parazitmi a červami. Našťastie sme našli rýchle, lacné a efektívne riešenie. Germivir je doplnok s prírodnými účinnými látkami, ktoré nemajú žiadne kontraindikácie a bezpečne a účinne bojuje proti získaným parazitom. Najprv je však dôležité zdôrazniť, že musíte zaručiť originalitu produktu. A aby som vám pomohol, nechám odkaz na oficiálnu stránku v popise videa a v komentároch. Dokončite svoju registráciu a zaručte rezerváciu vašej jednotky. Čo je Germivir? Germivir je prírodný doplnok vyvinutý na boj proti červom a parazitom, ktoré môžu postihnúť ľudské telo. Jeho unikátna receptúra sa skladá z klinicky testovaných zložiek, u ktorých sa preukázalo, že sú účinné pri odstraňovaní týchto nežiaducich infekcií. Keď sa Germivir používa podľa pokynov, poskytuje rýchlu a účinnú úľavu, čo vám umožní získať späť vaše zdravie a pohodu. Kto môže používať Germivir? Keďže ide o prírodnú formulu bez chemických látok, Germivir môžu používať deti, dospelí a starší ľudia bez toho, aby predstavovali vedľajšie riziká pre ich zdravie. A prečo by ste mali používať Germivir? Okrem toho, že sa chránite pred hlavnými a najškodlivejšími príznakmi, ktoré môže spôsobiť napadnutie červami a parazitmi, pomocou Germiviru zabránite týmto parazitom, aby používali vitamíny vášho tela ako zdroj energie na rozvoj. Váš imunitný systém je tak oslabený a zraniteľný voči iným zdravotným problémom. Starajte sa o zdravie tých, ktorých máte najradšej, využite 50% zľavu na oficiálnej stránke, získajte produkt v pohodlí domova a plate až po prevzatí. Zamorenie červami a parazitmi v ľudskom tele sa môže vyskytnúť niekoľkými spôsobmi, často v dôsledku vystavenia mikroorganizmom alebo nevhodným hygienickým podmienkam. Konzumácia jedla alebo vody kontaminovanej vajíčkami alebo cystami parazitov. Úzka interakcia s infikovanými domácimi zvieratami alebo voľne žijúcimi zvieratami. Konzumácia surového alebo nedostatočne tepelne upraveného mäsa. Existuje toľko neviditeľných a nevyhnutných situácií, ktoré nás vystavujú riziku, že najlepší spôsob, ako zabezpečiť, aby vaše telo naďalej fungovalo bez týchto látok, je neustále brať protied. Germivir je nevyhnutným objavom pre túto záruku. Toto sú posledné šarže pre Slovensko sprístupnené priamo výrobcom. Vyhnite sa komerčným daniam a využite možnosť zabezpečiť si ponuku s 50% zľavou. Centrum výrobcu vás bude kontaktovať, aby vám poskytlo všetky informácie o produkte a potvrdilo vašu rezerváciu. V priebehu niekoľkých hodín je produkt doručený k vám domov a platba sa uskutoční až po prijatí produktu. Sme si tak istí účinnosťou Germiviru, že garantujeme výsledky, alebo vám vrátime peniaze. Ak chcete dostávať ďalšie zdravotné tipy, prihláste sa na odber kanála, zapnite upozornenia a zanechajte like. Až neskôr.